miesto. Výrazne sa teraz zrýchlilo. Taras. Predposledný steeplechase skok je pred nami, potom už len veľký bullfinch v oblúku. Taras stále prvý. Oldfield Road prekonáva pod Jokem Russelom Brečkom na druhom mieste. Mr. Pamperito s chuťou cválajúci napriek tomu handicapu. Červík štvrtý. Cash the Cash a hľadám ešte Basa, ten už bol zadržaný. Je to však stále Taras, chcel som povedať, ale už to nie je pravda. Už je to Mr. Pamperito. Mr. Pamperito sa ujíma vedenia pred vybiehaním na ten rovinový ovál. Mr. Pamperito, Oldfield Road, Taras a Červík ešte bude útočiť z tej štvrtej pozícii. Mr. Pamperito vo vedení. Taras už sa zrejme neubráni útoku tých ďalších koní. Mr. Pamperito, Oldfield Road útočí, ale Mr. Pamperito a Červík prichádza s finišom. Oldfield Road útočí, ale Mr. Pamperito a Thomas Garner. To je neuveriteľné, čo sa tomuto anglickému jazdcovi podarilo. Mr. Pamperito